A mimo jiné budu hrát o týchto 10 000 eur. Kaleni, zapalím vás svíčku, nech to máte romantické, že? Konkrétně. 4, 3, 2, 1, pojďme na to! Ale já tak prosím, furt! Já tak žerbo, ne? Čo keď si vybije zub? Je to vedám. Ale... to zvíme. Si diskvalifikovaný. A to je bežná porcia, tuto v Jump Streete? No, čo si blázen. Svoj tanier. Tento už bluje, tento nikdy skoro. Nikdy som rýchlo čo nejedol. Jump Street Food Fight ste si zapli práve teraz a v tejto relácii pôjde o to, že v tejto krásnej reštaurácii Jump Street, ktorá sídli na Šafarikovom námestí, budú známe osobnosti proti sebe riešiť nejaký problém. Nepôjde o fyzické násilie, pôjde tu o to, že budú proti sebe jesť naložené hamburgery. A mimo iné budú hrať o týchto 10 000 eur. V tomto prvom dieli si svoje sily zmerajú Adam Štrba! Vítaj Adam. Čau. Povedz mi, jak sa cítiš? Dobre celkom, ale hladný trošku. Povedz mi, čo si myslíš o svojom superovi. Jož, no, to je človek, ktorý mi vošiel do života pred mesiacom a Jož a pol cca a odvtedy Jož je na každom kroku, už keď počujem ten jeho hlas, tak to už sa mi zapína kontrolka, že Adam, vypni čo pozeráš. V tejto relácii ide primárne o to, aby ste si vyriešili nejaký konflikt. Myslíš, že si ho tu vyriešite? Že akože, kto je lepší žrut? Áno. Tak ja myslím, že áno. Nejaký určite áno. Ukážem mu, že čo som za chlapa. Bomba. Čo ešte by si chcel povedať? Chceš niečo spomenúť? Česky? Pozdraviť mater? Ahoj, mami. Pozdravil som mater a no, som hladný, tak poďme ďalej. A myslíš si teraz úprimne, že dokážeš jesť rýchlejšie ako on? Určite áno. 100%. Výborné. Priatelia, mne nezostáva nič iné, len privítať tvojho supera a tým je Frajer Flex King. Jaký motýlik? Čo ti je? Vítaj! Čaute! Ja by som vám chcel v krátkosti vysvetliť pravidlá. A vlastne, o čo budeme hnať? Každý dostanete jedno Gold Burger menu a vyhráva ten, ktorý ho zje rýchlejšie a dá si dole rukavice. Bude sa hrať o to, mimo iného, že ten z vás, kto vyhraje, má právo zvoliť si, čo ten druhý bude o ňom vyprávať na svojich sociálnych sieťach. Ale... Dobre. Dobre. No. OK. Čiže, aby sme sa rozumeli, že keď on vyhraje a on bude chcieť povedať, že aby si ty vyprával na svojich sociálnych sieťach, že miluješ jeho mater, tak to budeš robiť. To môžem povedať, povede. To nech si vybere. Aby sme sa rozumeli. Rozumíte tomu, áno? Rozumiem. Aby sme to trošku ukorenili, chalani, tak sa bude hrať ešte o týchto 10 000 eur. Lováši. Markize ti veľa nedávajú, tak si zarobíš konečne. Čiže poprosím nášho maskota Jumpyho, aby nám donesol jedlo pre našich súťažiacich. Chase a chick, never chase a bitch. Fuck your master. Chase a chick, chase a chick. Yeah.
Free jumpy. Mask on, yeah. Fuck your mask on. Bitch, fine. Percocet, yeah. Miley Percocet. Bitch, fine. Chase the chip. Jakože, ja som zvyknutý jesť veľmi veľa jedla. A toto vypadá jak polka z toho jedla, čo bych zjedl. Teraz, chalani, prichádza čas na to, aby ste mi obidvaja povedali, čo chcete, aby ten druhý o vás v prípade vašej výhry povedal na svojich sociálnych sieťach. Začni ty, Adam. Takže, ja by som chcel, aby si povedal, že keďže som sa dosral z Erika a Adam nastúpi ku mne do zápasu po 2 mesiacoch tréningu, tak už teraz je víťaz, lebo to chce fakt uráž. OK, dobre. A ja... Súhlasíš si? Jasné, však ja hoci čo poviem. A ty povedz čo? Že mám najlepšie a najkrajšie zuby na Slovensku od doktorov Úsmev. Fair enough. Na to je fair. Chalani, ste pripravení? Ale áno. Jasné. Nejaký fyzický kontakt by ste nemuseli robiť, mohli by ste to naozaj zobrať tak, že kto to urobí rýchlejšie, tak vidíte, čo je relatívne výzve. Dajte si rukavice. Jasné. A my vás odštartujeme všetci, čo sme tu. Ja si dám to ešte dole, nech mi to... On je ťažký super, lebo bol ešte vyžratý jak prasa prednedávnom, vieš, takže má asi porazy. No dávaj pozor, aby si niečo nekopadalo na zem, to potom vás diskvalifikujem. Jasné, je a môž... jedna hranolka je je dohrané. Potom. Čo si... To bude chirurgická práca. Hej, pomaly a pekne všetko no, spáva. Jasné. Chalani, zapalím vám svičku, nech to máte romantické, že ako úplne čo. Odštartujeme vás všetci, poďme od 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, poďme na to! Chalani, pustíte sa do toho. Ty si fakt myslel, že ja sa tu s tebou budem naháňať, že v jedine. A dve p***y žalúdek. Pápaj pekne a nerozsýpaj, dobre? Môžeš mu to chytne celý čas nepríjemnovať, že nech ti odpoví. Ja som, že mne kávne divaj, že už to s neho strajka, divaj sa. Pozri sa. Nechceš mu odpovedať nič, ak máš čas tým pádom. Ja papám. Ja si dozarobím, ja nepotrebujem, vieš. Privýrob si, keď Markize nezarobíš, tak daj si. Pápaj pekne. Lečo, som to sa súťaži, poďme dávaj. Súťaži, ja si myslím, že... Začal som hranolkami a dostanem sa k burguru, ne? S tým pádom máme čas, bude to taká celovečerná relácia. A... Moderátora máme dobrého. Áno, to uhraš, neviem, že povedzte, čo si myslíte jeden o druhom. Že nenažrané hovado, môžeš mu kľudne odpovedať, máš úplne, že podľa mňa veľa času. Ako nemôžem mať plnú hlubu burguru, more. Vidíš, ale akože ceníš, že si to zobral takto súťažne, že súťažne. Ja som bol fakt taký hladný, že už proste ani o blbej reči mali. Ja by na tebe videl penáze, čo trepeš. Ja som naučenie spomalý. A ja som sa tu prišiel hlavne nájsť, lebo som počul, že je tu vynikajúci burger. Takže ja si nejdem žalúdo kvôli tu penázom, ale... je tu dotyčný, vieš. Ja sa najem kľude no, a opravde po mne vyhrá. A ja akurát poviem na sociálnych sieťach nejakú tú čo si vymyslel, vieš. Počuj, ale celé je to o tom, celý ten tvoj zjav. Zjav, prečo? Slovo, prečo ťa v podstate... Kde je to druhá, že je mlé more? Všetci tak hejtujú. Je. Je to, že ty nepotrebuješ dôvod na to, aby si do niekoho skákal. Ty proste, ja som bol na svojej prvej tlačovke v živote a prvá veta, čo si mi povedal, bola nadávka. Úplne prvá veta. Ale ľudia sa bavia a z tlačovky všetci pamätajú moje hlášky a tvoje k***y, to vieš. Alebo pár ľudí. A ja, hejteri sú peniaze, čo vieš, to je stokársky marketing, more. Čiže ja vydal som teraz druhý solový album a druhú zlatú platňu, takže vieš, ideme sa baviť o hejteroch, chápeš? Hejteri sú peniaze a fanúšikovia počúvajú hudbu, to je celé. Čiže on proti tebe nič nemá, preto ti na tej tlačovke. Dobre, ale kto ma prvý napadol? Prečo si mi zobral okuliare? Čo, lebo som to videl McGregor. A čo vidíš, tak to robíš. No jasne, tak som sa inšpiroval, zobral som brýle a zrobil som Ivan a Gážo a si ma chytil pod pazuchu, tak čo mám spraviť, som sa postavil, čo, možno si nieco nechcel, keby som ti chcel ja viem, že mi nechceš ne. Keby ja teraz chytím teba do kravaty, tak čo povieš, ďakujem ti, bratku. Vieš, že mi to vyčistíš. Tak reálne, keď vás niekto chytí do kravaty, tak mu poďakujete, ne? To proste je prirodzený reflex a to som ti nena***,
oddelal takú a si sa tam zrolovali jak brkomore. Kámo, spadol som z pódia, ani si ma netrafil. A teraz inak, pozri sa, ty si tam ešte dával ten spomalený záber, ten close-up. Jak tam takto máchaš tou rukou a keď si kúkneš ten... To nebol tak, to bol tak. Kúkni si ten spomalený záznam a všimneš si, že moja tvár sa ani nepohla, keď ty si urobil toto. Ty si mi proste tady to preletel a ja som spadol z pódia. Ja som tebe sa ani vlások nepohol. Nie, jediné, čo si spravil, boli dva kopance na sterdowne. Čo, to bola Matovičovka. To aby som si zostrihal, tak iba kvôli tomu, a preto som ti nedal kopačku, to bolo, aby tá kopačka bola do pásu, aby to vyzeralo, keď Matovič dal Kaliňakovi, vieš, čo máte. A som si to zostrihal, že Matovičovka, chápeš? Tak je zábava trošku, ja to nebudem nudný. Dneska máš jak premyslené, že ho napadneš? Videl si John Wick? Videl! Keď videl za perom chlapa, tak ja dneska ho slamku. Lebo keď som vyšiel John Wick trojku? Kámo, takže to bude veľké prvý. Toto je ešte akože krvavé. Všetko ide, dávaj. Ideme skúsiť prvý tvoj pocit, keď si nám počuješ. Burgers Jump Street, brácho. Ja mám kilo. Skoro si ho nedal. Počkáš, že? Je veľký. Báš, to je nepačný. Je tu môj kolega. Jedal si už lepší hamburger? Fú, akože jedám všetko, čo mám, ale počkaj, napijem sa nic. A kde to pre mňa vieš strikový, však fúkaj jak na teba. Nechcem, papaj, kľudne papaj. Môžeš mi ho zožeriť, mám. Mám fú. Ne, ďakujem. Ja si hryznem, ja si musím hryznúť, kámo. Ja som v príprave na zápas. Či si týmto urovnali vaše vztahy? A prečo sme si urovnali? Stále na čakari. On si vysvetlil, že všetko vlastne robí len... Proste, že si to vypočítava a ty na to reaguješ takto. No ale... Počkaj, čo vypočítava, čo myslíš? No, že ty si si pre každú jednu vec, čo si mu urobil, dopredu pripravil. Nie, no však Conor McGregor, Matovičovka. Iba brýle. A Matovičovka. Matovičovka, no ten brýle som nevidel, či vidú, a hlavne som nevidel, že ti príde v brýlach. A teraz ja som zvedavý, čo príde v John Wickovi. Akože velice. No dobré, a čo si si nepripravil? Čo si mal také, že spontánne? Všetko, more. Okrem tých dvoch vecach. Jednu vec. No všetko. Ja čo všetko? Jednu všetko, vec. Čo sa deje teraz, ne? Čo sa deje teraz? Čo sa deje? Čo sa tu deje, more, tak to som si nepripravil, ne? No však, však ty, ale... Ja ti to mám povedať po akom, do p***. A však, nič si nepripravil, však nič sa nedieje. Tu fapáš burger, poslušne. Áno. Tak? A ty to žeruješ jak hovado a budeš mať za to peniaze. Jo? Lebo nemáš markize, tak budeš mať teraz. No však ja som chudobný študent, ja chodím na vysokú školu. Jasné. Tak kde si mám zarábať peniaze? To čo je za p***? Čo? Môžem ti kontakt, kontakty a môžeš do roboty na brigádu. Ale však ja robím. Do Teska môžeš dokladať. Ale však dobré, a ty si si ako zarábal v mojom veku? Hoci jak? Tak prieme. Tak ale teraz hovoríš, že kde máš ísť robiť? No však áno, ale dáme kde? Dáme nejakú robotu, polnou, a veď ja mám robotu. Dáme nejaké číslo, môžeš pracovať. A veď ja mám robotu. Takže máme ísť robiť zadarmo. Nerobím zadarmo. Čo ale veď, tu ide o to, že ty si tu ideš na mňa robiť srandu. 23 ročného chlapca. Srandu, čo ti 23 ročného chlapca. Nikde si ma dávať do srandu, nikdy. Ale ideš to tu ma dávať dole, že chcem peniaze. Ja sa, že chcem peniaze, mám 23 rokov. Daj si, pôjde. Dávam si, dobre to je, chutí mi, ďakujem. No. To sú slovo chuťa, ani nenaje. No však, vy ste si došli vyriešiť problém a podľa mňa to akože utícha medzi vami. Možno sa, keď to dojíte, tak si podľa ja tej ruky. Ja už ho nebaví počúvať. Nepočúvaj, more. Že už to vlastne akože... Nedávaj však. Môžeme tu aj cichu sedzeť a kúkať, ak vidíte. Chute. Brácho, musím chalovať tak, aby nemôže spolnohu bol vypráve, vieš. Chápem, je to také negustiozle. Ale tejto súťaži ide práve o to. Vy ste toto robili. Ja, akože spolnú hubu a plulitu a... Akože plúd by ste moc nemuseli, lebo sa nestredzuje. Čiže... Pravdy to skoro dostal. Hej, no. Neviem, priateľia. Ty to zomrel úplne také, že máš to p***. Čo, brácho, jasne, tak ja si nedojem žalúdok, ja vám kvôli tomu, aby som zároveň... Ale ja tak prosím, furt! Ja tak žerbo, ne? Čak dobre, tak už mám... Neruš ma prijedle, ja chcem kurde jesť! Alebo čo? Ja mám preto žrať tak, jak ty? Ne, však ja ti nič nehovorím, ty sa na mňa niečo. Okej. Ja som potichu, ja papám svoje hralky. Žer, papaj a nerozsýpaj, dobre? Papám svoje hralky a nerozsýpam. Ty tam, papaj, čeď a buď ticho.
Já si myslím, že určitě se dáte dokopy po tomto. No. Že jak no, patrý. Ale už. Čo ti? No, já si myslím, že dojdete. Podle mě by vám to prospělo, že do toho zápasu byste mali 2-3 Počuj, strico. Na hamburger. Jedna věc je jistá, že já a Flexkin nikdy nebudeme kamaráti. Prečo? Nevím. Tak. Prostě to tak napadlo. Na čo? To je pro mě úplný k***, že se vás tím kamaráti, víš? Já mám takých falešákov nechutných. Za čo sa vás s nimi baví? To som ti chcel povedať, povedať, že keď to nedojíš do 10 minút, tak si zabere 10 tisíc. Že to slaninka, a to, jak to hrá? A to si mohol povedať skorej. Teraz som si to zmyslel. Čiže... To nemyslí vážne. Myslím, že aby sme to urychlili a je to trošičku aj také zaprasené, že máte... Ty víš, tak si žral jak prasa úplne zbytočne. No mi to proste tak chutí! My sme úplne zmenili podstatu tejto show. Nevím, či nedáme stěnu preč, alebo niečo také. Ne, akože to, ako vyraz, ja nejsem. Ja som nedím pomalu snake si, že tu za***** kotu na tom stole, vieš. A to som presne čakal, že na to sviečku dáš. To som tu zapadl. Keby som tu kotu, že? Keby som kotu, tak čo? Čiže ja som, takže dal preň sviečku. Som tu, veri. Ty by si ma iba odsunul takto, že? Bez pohybu. Nie, akože veľmi baví tento váš konflikt, mohli by ste ho ešte rozpitvať. Nie, ale tak, takto. Ty... No tak končila z tú vestu, to je čo? Som na Birmovke na posledný týto. Mne sa to ľúbi. Počúvaj ma, ale najväčší problém je to, že úplne, že na začiatku celého tohto my sme mohli mať úplne v pohode zápas. Úplne v pohode. Ja som mohol mať voči tebe rešpekt. Jako pohodě, však to bude, musí bitka, to musí být rezalita. Však bude to bitka. Musí být granáty, tam musí krv těst, no, nosy zlomené, mori, k***y. Obyma? Jaká popka. Jasné. Však dobré. A však keď mi nedomíš, že to je radia, to mám p***y. Však dobré, ja sa na to teším. Zajdeme plastiky, všetko sú, ne, mori? Čo, keď si vybije zub? Čo, k***y, to nedám. Ale vymeníme součástky a ideme ďalej. Jasné. Daj mi svoj. Čo, zub? No. Ty máš dobré. Ja vím. Ale ty máš na p*** horčicové. Ja mám dobre. Nie, horčicové. Kámo, ale ty máš kachličky v kúpeľni. Také žiarivo biele. Jak sa mi s tým chaluje. Čo ti p***. To vidím, že to ide samé. Napadla ma taká otázka, že... To je jedno, jak ten zápas im dopadne medzi vami, že víte si jeden alebo druhý predstaví v odvetu? Lebo ešte skoro hovorí teraz, ešte nebol ani zápas a hovorí o odvete. No to ma napadlo, že... Barom tiež chcel odvetu, keď tam na tej tlačovke, že som slúbil odvetu, samozrejme zas neslúbil, povedal som možno raz bude, som mu tam potom že cúvni a to špiu, to bol strašný. No a to je to isté, vieš, keď ten zápas bude, keby bol nejaký moc vyrovnaný alebo niečo, alebo keby sa mu stala taká vec, jak mne z Refium, že mu vypadol chránič alebo čo, ja sa žiam odvetu. Lebo to nie je pre mňa výhra, vieš, že proste prekusnutý chránič, potom meníš, že tam vieš tá voda, že to spadne proste a že nedostaneš na hlavu, nemá žiadny damage, keby sa mu to stalo, tak ja mu to odvetu dám vrch. Myslíš, že sa ti to stane aj teraz? Mám urobený brutálny chránič od McGregorovej ženy. Vy to zvládlo. Si diskvalifikovaný. Ale to ty ste počítali, bude chalavý, to tu bude prskať zuby, to je jasné. Pomalej. Áno, to bude tak, ale... Za bok späť ciferné sumy, prachúkl som ho v kriminále, brácho, čo ti poviem. On má taký sen, gangsterský. Baško, není to je realita, ja to volám americký sen na Slovensku. Čo hovorí, že to si to povedal, ale čo? To nie je sen, to už je realita. Hej. Si americký sen na Slovensku? Jasne, ale ne. No ja neviem, v čím sa to prejavuje? Ja si to myslím, ja tomu tak hovorím, ale ty zoberieš pred pár rokmi, som ešte sedel v kriminále, nemal som aj hovno, prachlo zlaté platné, kúpim si auta z repu, vieš, diamanty, tak... Diamanty, chápem. Idem box, teraz si zober nepil a tam bude koľko, 6 tisíc ľudí. Preto pre 4 roky som ešte sedel, čo som tam mal, som tam cvičil a mal som tam, že olympijský tím, jeden oný, mi tam púšťal rádio, druhý mi počítal kliky, taký som mal tím a teraz idem do haly, to je ako nadsázko, že base, vieš. A teraz idem do haly, kde je, teraz idem do base, kde je 7 tisíc ľudí, tak není to sen, more. Vieš, čo je to p***ina, nikto by to nechcel. Aj do base dávali také, ako bolo burger. Preto toto keby tam dali, tak sa tam 4 vraždí kvôli tomu burgeru. Tak. Jasné, kamo. Tam nevarili, že Michelin, že tam došiel pol rak a je tam nálepku alebo street food, vieš.
Dobre, ale burger tam King... boli vyvarené ponožky a ono, vieš, takéto jedla. Stiehol tam bol raz za rok. A to nebol. Ponožkový čaj. Ty si bol tiež v base? Nebol som. Aj na našive. Už aj nepáčil, ale nie. Ale to je presne to, že prečo? Že ja chápem tvoju... Ale ja chápem... Ja chápem tvoju celú... Celý ten tvoj princíp. Ale že... Ja ho nechápem sám, tak mi ho vysvetli. No, no, ty... Chceš, aby ťa ľudia nenávideli, lebo ti to dáva videnia. Čovina. A tak... A to by ma milovali. A prečo? Čo? Chceš, aby ťa milovali ľudia? Chceš reálne, aby ťa mali uvárať? Čo? Čo? Bár čo, však jasné. No dobré, a čo preto robíš, aby ťa ľudia mali radi? Bár čo? No napríklad, jednu vec. Že mám ich... Nepomáhaj mu! Že mám ich rád, oni majú radi mňa. Tak. Teraz čo vlastne? Že prečo chceš, aby ťa mali ľudia radi, povedal? Bráško, ne. Ja robím hudbu. A keď sa im to ľúbi, tak som rád. To je celá vec. A keď nejakou inšpiruje moja cesta, alebo to, že som úprimný človek a hovorím veci do papule, tak to je... A keď to nekomu sa ľúbi, je dobré. To je celé. Ja to nevládzem. Ja som, môžem povedať, čo si myslím, že ja som čakal, že oveľa a rýchlejšie... A to je bežná porcia tuto v Jump Street? Áno, to je bežná porcia. A ja som čakal, že každý z vás to bude mať teda oveľa rýchlejšie. Ale tam bolo 3 kg hranolek. To ja je, tomu rozumiem. Ja už mám pocit, že som zjedol 4 kilohrávy. Ja som nevíš, že som ťa rýchlo chalovať a hovorím, výhru som mu daroval, tak už si chalujem v komfortnej zóne, vieš. Ale to je neschalovať. Ja ešte furt si nič nezjedol. Bracho, ja som ty. Že ty by si jebol 4 burger za 10 minút. Však si 7 krát odkusila, ty ho neukúdlo. Tak ale keď... Však ja... Kurva jeba. Bracho, no. A ty to nedáš? Porcia, nikto z vás to nedá? Akože, ak toto bežne dávajú ľuďom, že dám burger a takúto porciu, tak ja by som si ešte na 4 a do obeda, aby som si dal. Čo to? No kámo, ja to nevidím tak, že by som to nedokázal zjesť. Čiže možno budem ja procitivnú to miest. Ale ten burger bol pohode, ale tých hranoliek je strašné. Tak to strihnime, zastav to, ty to dožereš a budem prázdniť teda, že... Reklamný break. Môžeme dať reklamu na nejaké lyže. Priatelia, za minútu a pol je koniec našej súťaže a zatiaľ ani jeden zo súťažiacich nedokončili svoj tanier. Tento už blbe, tento nikdy skoro. Nikdy som rýchlo čo nejedol, ak teraz nesnažím sa kamo. Tento prvý betl zhodnotíme tak, že vyhráva ten, po kom zostalo menej jedla. A ja si myslím, že je to očividné, že vyhral Adam. Chceš si kúpiť niečo pekné na seba. Ďakujem, môj. Čo si všetko kúpiš za tých 10 tisíc? Ja neviem, tak to presne z hlavy povedať. To prvé tri veci mi povedz. Burger. Teraz pojde, že neviem, hamburger. Nie. Prvé tri veci... Kúpim vianočné dárčeky rodičom. To sú prvé tri veci? No však mám dvoch rodičov a ešte aj súrodencov. Čo im kúpiš, povedz. Čo ja viem? No, ja neviem, každý rok bojujem s tým, že neviem, čo mám mami kúpiť. Za chvíľočku sú Vianoce. Daj daj reklamnú pauzu. Čo to? Povedz mi, čo by chcela tvoja manka na Vianoce? Za 10 tisíc? Kámo, však to ich môžeš poslať zomrieť do na dovolenku. To uver, poslať ich na dovolenku. Mama má milé levandulu a francúzsko. Do Provençalie? Do Provençalie. Výborné.
Ako sa ti pracuje s tým, že on má 10 tisíc navyše? Pohode, prajem ľuďom. Tíši sa z toho? Prajem ľuďom, jasne, že... A... Ja som rád, že som ti dal takýto dobrý burger, vybavím si biznis v Bratislave. Krásne, ne? Každopádne, ja vám ďakujem veľmi pekne, chalani, za túto účasť. A už len, my sme mohli asi na kameru vybaviť tú tvoju predlohu. No okej, okay. A čo ideme spraviť? No že musíš povedať na svojich sociálnych sieťach. Okej, okay. Takže no, neteraz ale na sociálnych sieťach. No, ty? No akože sme na kamere. Ja tu ťa dostal. Ja si myslím, že teraz... Si povedal na sociálnych sieťach? Ježak na svojich sociálnych sieťach teraz. Dosral som sa z Erika a je úctihodné, že tuto Adam nastupuje po dvoch mesiacoch proti mne do ringu. Ale aj tak si to nemyslím a prečo to hovorím, zistíte neskôr. Jak som to vychytal, čo? Ale povedal som to? Povedal. Ja by som tým pádom... Genius. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste díky došli ja, brate, do tejto show. Zahodujem svoj problém. A ja vám prajem veľa zdaru. A nech sa vám darí a nech ste bohatí a úspešní. Ako jedlo sa nevádzuje. To je Boží dar, bracho. To si zapamätaj. A ešte nie takým dobrým burgerom, vieš. Ďakujeme pekne. Nezabudni nám dať odber, zdieľať a lajkovať a do komentára napíš, koho by si chcel vidieť v ďalšom foodfighte. Ja by som sa ešte vyšiel. Fúk, tak... Ale akože toto bolo fakt, že na žlčníkový záchvat už. Jump Street Food Fight. Ty k***. Tento príjem vymyslel majiteľ tejto spoločnosti. Ešte raz. Jumpy? Jumpy. Jaké meno? Nevím, že je Jumpy. Tady víš, jaké meno? Jak? Jump Street Food Fact. Originál. Chcel by som povedať, že... Chcel by si niečo napíčiť? Čaude. To tam musíš dať. Určite. Soda. Ale nepôjde o fyzické násilie a padlo mi 10 000.